Vážení návštevníci internetovej stránky www.branomojsej.sk, ďakujem vám za spustu mailov, ktoré mi došli s blahoželaním k mojim narodeninám. Je to vysoký úspech, keď sa človek, ktorý je závislý na alkohole, dožije 39 rokov. Ja si myslím, tak si gratulujem s minerálkou Perrier. Na zdravie. A ešte jeden mail tam bol zaujímavý, že na nejakom košickom koncerte Horký Žesliže spomínal Kuko, že či poznajú nový košický hit Mojsej je vidiek. Ja by som odkázal teraz Kukovi, aby radšej sa príkladnejšie staral o svojho producenta Sancheza a zobral si príklad zo mňa, tak ako ja sa starám o svojho producenta Romana Slávika, ktorému posielam slivovicu tuto z narodinovej party a stále sa informujem, ako sa má, ako mu je, a nie tak, ako niekedy Sanchez, kedy sa ocitne v situácii, kedy nemá ani na cigarety. Živiť sa hudbou v dnešnej dobe vyžaduje si veľkú odvahu. Ja sa vysoko skláňam pred ľuďmi, ktorí sa živia, ale nevšetci majú tantiemy a rôzne príjmy z koncertov, ako proste treba to nejako rozdeliť a potom treba rozprávať, či Mojsej je vidiek a tak ďalej. Ja viem, že vás série, že som aj vidiek, aj mesto, aj predmestie, aj zámestie, aj neviem čo som. Mne to nevadí. Ja sa za vidiek nehambím sa ani za mesto, všade sú ľudia, všade sú dobrí ľudia. A všade sú aj zlí ľudia a žiaľ Bohu sú aj debili. Takže musí to tak byť, takto Pán Boh nám nadelil. Prajem vám krásny, predĺžený víkend. Hasta la vista.